Čaute dámy a páni, pri novom hernom videjku z hry Fortnite. Viem, dlhšiu dobu som nenatočil žiadnu mapu a našiel som jednu zaujímavú, kde zároveň môžete aj expiť. A je to veľmi jednoduché pochopiť, takže mapa je Zombieland 2. Dáme si privátnu hru, aby nás nikto neotravoval, pretože sa tam dá expiť a nepotrebujeme tam hajzlíkov, aby nás otravovali. Takže číselko buď nájdete vo videu, alebo bude dole pod videom. A tí, čo ma sledujete na TikToku, celý tutoriál nájdete na YouTube. Takže pustíme sa rovno do hry. Dámy a páni, takže čo je princípom tejto hry? Ako ste mohli vidieť ukážku, máme tam len také zlaté tekvičky, ktoré treba pozbierať a likvidovať zombíkov. Ďalej, tuto napravo máte levely, ktoré si odomykáte, musíte získať coiny, zatiaľ si nakupujete. Ďalej, tu za coiny si môžete vylepšovať zbranie, vidíte, tu máte inventáre, je tu toho dosť. A klasika, tu máte také tie oné tiež blbostky, čo sa môžete vylepšovať, bla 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 bla. Máme thank you for playing. No dobre, ale ako začať? Takže v prvom rade dole na pravo máte, vidíte, neobmedzený počet nábojov. Samozrejme tie zbrania, ako som pochopil, si môžete upgradovať. Pokúsim sa to prejsť od začiatku až do konca do 7. levelu. Neviem, koľko mi to bude trvať, ale keď tak zhruba vám to ukážem, takže ak sa tu chceš naexpiť, a samozrejme áno, dá sa tu aj expiť. Takže hovorím, videjko, číselko budete mať vo videu alebo dole pod videom. A kto ma chce podporiť, môže použiť môj Fortnite kód Abacast. Takže ďakujem za každú podporu a chystám sa kúpiť nový počítač s vašou podporou. Bez vašej podpory nový počítač si nebudem môcť vylepšiť a content bude ako doposiaľ nudný, bez kvality. Takže ďakujem za každú podporu. Takže čo treba spraviť? Takže máme zbraň, ideme sem. Dáme Ečko. Vypadne nám tento pager, alebo tabulka, alebo čo je to, neviem. No, takže čo budeme potrebovať na level 2? Takže na level 2 budeme potrebovať 75 coinov. A samozrejme, čo nás tu zásobí? Zombici nás tu zásobia. Takže poď. A dá sa tu celkom dobre na XP, takže čo mám v pláne, pretože ja som zvolil taktiku cúvaj a strieľaj, pretože to je najideálnejšie. A pravo dole vidíte, že sa vám nazbierajú mince. Dobre, takže ideme zobrať túto, čo je to? Tekvicu a nabiehajú aj levely. Super, takže kto sa chce rýchlo naleveliť, kľudne, nech sa páči. Zeber mi to, dobre, toto nehodím. Skúšal som sa motať aj pri týchto postavičkách, ale to je asi len tak na okrasu. No dobre, takže pôjdem vám ukázať, tu máme ďalšiu tekvičku, tu nesmieme nechať. A potom inak, je to taký malý fígel, až by vás otravovali zombíci, tak stačí vyliesť sem a počkať si, kým prídu k vám. A pomaličky z vrchu ich kropiť. Vidíte, má to úplne jednoduché a XPčka nabiehajú veľmi rýchle. Takže kto sa chce vyexpiť, nech sa páči. Potom tu máme aj takúto srandu, koľko mám tých coinov, už mám 19 coinov. Potom tu máme takúto srandu, môžete skákať. A samozrejme tým, že tu skáčete, vidíte na monitore, že nabiehajú XPčka tiež. Čiže je to také rýchle, kto by sa chcel naleveliť. Samozrejme je to trošku otravné, hore dole jak na lodi. Dostanete morskú chorobu alebo nie. Potom tam máte hen také automaty. Tam môžete zamieňať tiež coiny.
Kým ako tu skáčete, vpravo dole vám nabieha aj materiál. Neviem z jakého dôvodu, že som ho nepoužíval, ale... Uvidíme, dobre, dosť bolo skákania, dostávam morskú nemoc, ideme sa pobaviť se zombíkmi. A je to dobré aj na trénovanie aimu. Takže sa tu chvíľečku pobavíme, koľko máme coinov. Ja, treba dávať bacha, lebo títo zombíci vám dávajú aj damage. Čiže na to si treba dať pozor. A držať si mierny odstup. Ak by už bolo moc zombíkov, stačí sa schovať sem a vidíte, zombíci sa sem nedostanú. Ale samozrejme, že tým, že sa sem zombíci nedostanú, vy nedostávate XP-čka, nedostávate coiny, čiže tak či tak sa tu musíte motať a strieľať zombíkov. Samozrejme, treba dávať bacha, lebo dávajú damage. Kto by chcel len XP-ť, môže skákať tuto, ale ja si myslím, že za likvidáciu zombíkov dostávate lepší damage ako tu, keď skáčete. Ako áno, XP-čka nabiehajú, všetko sa vám to pripisuje do levela, ale ja osobne mám rád, keď tých mozgožrutov môžem vystrieľať a je to sranda. Koľko máme coinov? 34 len. To je asi voľaké bugnuté, lebo nepripočítava sa tak, jak by som čakal, ale tipujem, že dostávate tie coiny iba za likvidáciu zombíkov. Čo je akože, ako nehovorím, že je to zlé, ale tak... Bacha. Ma hitli. A ja tam by som chcel vedieť, na čo sú tam tí postavy. Tie som akože ešte nezisťoval, že na čo to je. Ale tak... Tam sa to zabuguje, samozrejme. Jasné. No nevadí, takže aspoň viem, čo to spraví, keď sa zabuguješ, takže vráti sa sem. Samozrejme, my si máme zase málo, takže ideme tuto. Taká zombíci, ste tu? Tak. Tu vyštrigláme všetko. A neviem, na čo je hentam tá blbosť, tá minúta, čo to tam ukazuje. Či je to navolačo, není to navolačo, neviem, to som ešte neskúšal, ale tak... A tam sa mi to podarí zistiť, to je to epizódke. Ale neviem, aká dlhá bude tá epizódka, ale... Neviem, čo sa to tu otvára, ale tak... Uvidíme, zistíme. Dobre, koľko som tam potreboval minci? 75, čiže potrebujem ešte 7 minci a môžem ísť... si vyleveliť na level 2. Poď. Toto tu vyštrilame všetko zombákov. Dobre, máme, ideme si otvoriť druhý level a to sa robí jednoduchým spôsobom. Čiže máme 75 coinov. Ideme tuto. Bum. A máme nový typ zbraní. A ten gamepad, či čo je to? Ten gamepad nám otvára dvere do ďalšieho levelu. Čiže poďme sa pozrieť do ďalšieho levelu číslo 2. A ideme tuto a uvidíme, čo nás čaká tuto. Aha, takže ideme najprv tekvičku zebrať. No dobré, a tí bubáci idú za nami. Áno, bubáci idú za nami, čiže preč. Čo tu máme ďalej? Tuto som ešte pri samom vánčku nebol. Toto môžem zobrať? Alebo je to len dekorácia? Nie, nemôžeš to zobrať, je to len dekorácia. A čo to? Ja tam volá, čo zbieráš. Aha. No dobre, takže ideme sem. Ale tak, stelo by to volá, čo upgradeovať, ne? Tak to. Bavíme sa se zombákmi. Hovorím, ja som sa dostal tak najďalej po túto dvojku a tak vidím, že oplatí, že je to fokok. Normálne ma to chytilo. Poďme zebrať ďalšiu tekvicu.
No to by ma zaujímalo, že na čo tie tekvice vlastne sú. Pretože... Ide tu za mnou, chlapci? Počkajte, môžem ísť? Kde som? Kámo, ja som tam prepadol! Tak ale asi by to stelo upgrade nejaký. Čau! Povíš mi volačo? No ty mi nepovíš asi. Asi nič. Ty si kdo? Jo, ty si sa tam zabugoval, chlapec môj. Hej, hej, chlapci, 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 chlapci. A? Sem sa môže zahodiť a môže to tu strieľať a zvýradiť spečka. Paráda! Daj mi toto, no, to zbraň nič moc, ale tak... Takto hlavičky dávať. A jak spíč, to je jaká paradička. A nabíhajú aj kojny, fajn, takže tu máme územie chránené. Dobre, ideme sa tu pokúkať, čo je tu ďalej. Na dve šupy to dáva, fajn. Takže vyskoč tuto, môžeme sem ísť. Takže to môžeme strieľať, oho, pozri, jak idú do radu. Kámo, dobre, máme to pozbierané všetko, alebo... Čo ešte jen tam je voľa, čo svieti, ukáž. Musím nazbírať kojne, pretože chcem ísť do levelu 3, takže... To nemôžem ísť. A preč, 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 už to tu začína byť husté, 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 to není dobré. Potrebujem kojny, chcem vidieť, čo je level 3. Tak to si toto fajnovo a ideme pomaličky, takto. Tu vystrieľame, dúfam, že tých chlapcov nebude boleť hlava na druhý deň, lebo to by ma veľmi mrzelo. A čo je to? A tuto môžem bolo čo zebrať? Nemôžem zebrať nič. No, že by sme už išli dole... A nie, nemôžem ešte. Neviem, koľko potrebujem na level 3, tam som tuším... Nesledoval, koľko potrebujem na level 3, budem tu musieť pozrieť. Sorry, kámo, ty mi tu vadíš. Ďakujem. Hovorím, keď sa dostanete tuto, ste tu chránení. Ha! A takto jednoducho sa dá aj expiť. Dostávate mince, za ktoré si odomýkate levely. A takto pokračujete až do 7. úrovne, hovorím. Ja som toto začal hrať pred chvíľočkou, ale tak vidím, že zombie mapa sa oplatila. Dáme to všetko takto dole, chlapíkov, nech sa mi tu neschovávajú. No a poď, daj mi. Koľko budem potrebovať na level 3 na odomknutie? Budem musieť ísť pozrieť, ale chcelo by to niečo aj na upgrade zbraní. Takže... Uvidia asi, počkaj, ale čo ste budú? Nechápem, jak... Kde zoberiem títo kryštály? Môžem ich ťažiť, alebo strieľať do nich, alebo... 3-it, čo to je 3-it? Není nejaká tajná miestnosť, kde by sa dalo akože... A hen tam hore môžem ísť? Idem pozrieť hen tam hore, či sa nedá. Takže sorry chlapci, ja to tu potrebujem vyzistiť, čo je. A takže asi hen tam sa nebude dať. No je to niečo do XPčka tu skákať, jak hen tam v tom prvom leveli, alebo... Aha, takže ďalej už nemôžem. Dáme dole, tak to ich odpravíme preč. Ostaň! Kámo, oni sa tu spavnujú, tak to fajn! Ľahké víťazstvo, nemôžu vás tu trafiť. A môžete si pekne aj expiť. A dostávate aj kojny. Teda kojny nedostávate. A dostávate, musíte behať. Teda aspoň čo som zistil, teraz čo to tak vidím, jak mi staty nabíhajú.
Ale tak bude. Čo je toto by mal zaujímavé? 3 it, 3 it. Čo to znamená 3 it? 3 kryštály je jeden coin, lenže kde dostanem tie oni? Kryštály. No nič, ja sa idem pozrieť, čo treba na level 3. Dúfam, že mám ten gamepad. Čau chlapci, hneď sa vám venujem, len potrebujem voľačo skontrolovať, áno? Koľko coinov bude treba na odomknutie levelu 3? Level 3 je ešte pár. No dobrož. Ešte pár koinníkov, ideme si zastrihať za chlapcami. Bez toho gamepadu či čo to mám, neprejdem? A prejdem! Dobre, to máme otvorené, fajn. No dobre. Chlapci, tu som. Tu som, chlapci. Ta-da-da-ta-ta-ta, voláko vás je tu moc. Voláko vás je tu moc. Kámo. Dobre, nebudem tu za poseránka a ideme si to vyskúšať. Priamo do terénu si zaštrilať zombíkov. Mám 157 a potrebujem 175. 175 coinov potrebujem, takže ešte troška. Poďme sa pozrieť do levelu 3. Poďte chlapci, poďte, po jednom, každému sa ujde, nebojte sa nič. No daj, potrebujem si o stenu ísť pozrieť ešte level 3, čo tam je. No tak, neondej sa, no tak. Tak to máme 179, dobre, môžeme si ísť otvoriť level 3. Čau chlapci. Hovorím, toto hore si môžete upgradeovať zbrane, koho by táto časť hry chytila. Ale ja si myslím, že je to veľmi zábavné, pretože sa tu dajú aj expiť a ja si otvorím level 3. Takže ideme pozrieť na level 3 a môžem spraviť nejaký menší upgrade, pretože mám 25 coinov. Toto by som mohol, ale mám len 29 coinov, čiže by to tak. Na figu. No dobré, ale čo budem potrebovať? Čo je to? Toto dúfam, že dostanem rýchlosť alebo také niečo. Neviem, ideme na level 3 pozrieť. Čo tam je respektíve? Dostal som už aj nové zbranie, čiže typujem, že tam budú odolní animácii. A ideme pozrieť. Dávaj, ideme. To neviem, čo sa povoleč lepšie, ale tak. Teba nemôžem zastreliť? Nemôžem, ty si tam len na okrasu. A nabí mi. Yes baby. Au, to bolelo. Sorry kámo, nemám čas na teba, idem ťa kvíce zbírať. Idem ťakvice zbírať, hej! Čo robíš? Kámo, tak na to sa neoplatí skákať. Dobre, máme ťakvičku a teraz ďalšiu máme... Wow! Takže tu dostávaš 20 XP-ček a tuto postrieľame všetkých? Čo robí toto? Kámo, to je jaká bruka, sleduj to! Dostávaš... Večka za to robil, dostáva, že likviduje zombíkov. Ale ešte máme hentam. Musím ísť hentam a ešte máme tekvičku tuto. Pámanočka, ja by som si mal nabiť, ale oni, tí zombáci sa mi sem nedostanú, pretože... Ja som iba tuto. Hopi! Čaute chlapci, je to tam sa schovávateľ sa tam a veselo je tu.
Wow. Ty si za tu dě... Jo, oni ma vymákli. Kámo. To není dobré, to není dobré. Můžem tam vylez... hore se už nedá. Sakra práce, to je blbé, to je blbé. Nemůžem, nemůžem. Zostaň, zostaň Fido. A ty jsi kdo? Aha, tu už máme bossa. Takže... Kámo, on po mně stříle. Aha, takže ty budeš házet granáty po mně, ano. Takže on bude po mně granáty házet, dobré, aspoň budem vědět, kolik potřebujeme na level 4. No, takže ten boss dá zabrať. Takže dámy a páni, v třetím leveli už máme aj bossa. Takže to byla sakra průser. Ale já ho dám. Já dám toho bossa. Já toho bossa dám. Sorry kámo, musím prejsť, ďakujem. Kde bol ten boss, kde bol ten boss, kde bol ten boss? No poď kámo. Takže už vím, jaké ty zbraně kamarád používáš. To nebe je také jednoduché, čo? No, čo je? Aha! Kámo! Dobre. Jak si chtěl, to budeš mať. Sorry chlapci, čo nemám čas, já jdem za bosom. Takže level 3. Fajn. Uhni. Já tu mám nějakou prácičku. Kámo, já ho zas nedám. Joj. Že by dáme upgrade voláky? Že by se mal být rychlejší, ne? No jako? Kámo. To je dobré, to se mi páčí, že by jakože rychlejší budem běhat. No, tak ty budeš pálit ode mě, ostal to čo? Co ti to nešpakuje, čo? Au. Kámo, to je jaké ťažké dát dole toho bossa, pozri. A ještě na mě nalepe onaj. Dobre, už dobre, takže čo s tebou, chlape? Kdyby som sa vykašľal na toho bossa? Nie, ja chcem vedieť, že ho porazím. Nebaj. Ja ten upgrade bol len na chvíľačku tá rýchlosť. No tak to mi ho... Tak to mi... Tam ma poškrab na holí záda. Vyzni!
Prečo idem rovno na bossa? To musím vyjeť, potrebujem ďalší level. Dobre, dobre. Takže tu máme bossa, dámy páni, ktorý je sakramensky ťažký na porazení. Lebo strila, a som možno zopakoval, ani to nepribúda mu to, dobre. Takže bossánek, ideš dole. Kámo, tak ale! A už má len polku. Kokso, vážne. Kámo, ti to nalepí na riť a potom ti ona je strílaj. Na. Dobre, kašla naň. Nemám nervy na bossa. Takže dámy a páni, to bylo Zombieland 2. Kto chcete, číselko nájdete dole vo videu alebo pod videom. Kto chce, môže ma podporiť mojím SAC kódom Abakas. A je to veľmi jednoduché. Zbierate coiny, ktoré si levely si otvírate. Tuto vidíte, zbírate tie tekvičky. Nezabudnite na tento gamepad, lebo bez toho si tie levely neotvoríte. A môžete expiť. A zahrať sa s bossom. Samozrejme, ja som na bossa nemal čas, takže asi tak. Takže ďakujem, že si sledoval toto videjko a vidíme sa pri ďalšej zaujímavej mape. Čau!